Romantizmus v hudbe. Hudobno-scénické formy v období romantizmu. Okrem inštrumentálnej hudby sa v období romantizmu dožívajú rozkvetu aj hudobno-scénické formy opera, opereta a balet. Hudobno-scénické formy mali vždy veľký počet priaznivcov. Opera. Opera je hudobno-scénická forma, ktorá od svojho vzniku v 16. storočí prechádza stálymi premenami, avšak pretrvala až podnes a v súčasnosti je jednou z najpopulárnejších foriem hudby. Spočiatku opera bola komorným predstavením pre malý kruh obecenstva s malým počtom spevákov v šľachtických salónoch. V opere sa spája viacero umení. Literárne, text, na základe ktorého sa spieva. Hudobné, spievaná a hraná hudba. Výtvarné, divadelné kulisy, oblečenie hercov. Dramatické, herectvo. A tanečné, tanec počas predvádzania opery. Operné dvorany a divadlá. V rámci palácov boli stavané veľké operné dvorany. Neskôr boli pre potreby širokej verejnosti stavané veľkolepé operné divadlá, ktoré môžu prijať viac tisíc návštevníkov. Toto všetko prebiehalo súčasne so spoločenskými zmenami a rozvojom mešťackej triedy. Opera sa môže predvádzať iba v takých divadlách, kde je pod javiskom vyhradený priestor pre orchester. Takéto operné domy nachádzame len vo veľkých mestách. Operné siene boli v minulosti stavané tak, že mali viac poschodové hľadisko. Na každom poschodí bol väčší počet od seba oddelených priestorov s niekoľkými stoličkami, takzvanými lóžami. Ako sa tvorí opera? Námety opier si skladatelia hľadajú v literatúre. Operu tvorí skladateľ na text, ktorý sa menuje libreto. Text potom upravuje libretista.
Ako sa realizuje opera? Pre realizáciu operného predstavenia sú najzodpovednejší dirigent a režisér. Dirigent má na starosti hudobné skúšky so spevákmi a orchestrom. Jeho úlohou je nacvičiť a predviesť operu so všetkými účastníkmi. Režisér zodpovedá za herecký výkon spevákov. Ďalší odborníci, ktorí sú nevyhnutní v stvárňovaní operného predstavenia, sú choreograf, scenograf a návrhári kostýmov. Choreograf postaví a nacvičí tanečné scény. Scenograf zodpovedá za vzhľad javiska. V jeho tíme sú stolári a maliari, ktorí vypracujú kulisy pre javisko. Osobitní umelci dávajú návrh na kostýmy. Pre nich pracujú krajčíri a módni návrhári. Kto predvádza operu? V predvedení opery sa zúčastňujú v prvom rade speváci solisti a spevácky zbor, orchester v menšej zostave a tanečníci, baletníci a baletky. Speváci solisti stvárňujú spevom a hereckým výkonom hlavné postavy v opere. Hlavné roli, úlohy v opere sa najčastejšie prideľujú vysokým hlasom, sopránom a tenórom. Spevácky zbor najčastejšie predstavuje ľud a v opere vyjadruje verejnú mienku. Orchester je často rovnoprávnym tlmočníkom deja opery. Je menej početný ako symfonický orchester a z hľadiska sa nevidí, lebo je umiestnený pod scénou. Baletný súbor dokresľuje hudobno-scénické diania v opernom predstavení. Z čoho sa skladá operné dielo? Operné dielo je zložené z nasledovných prvkov. Predohra, čiže uvertúra, ária, recitatív, spievaný hovor v malom tónovom rozpätí. Používa sa namiesto obyčajného hovoru. Ansámbl solistov, zborové čísla a baletné čísla môžu byť samostatné alebo v rámci nejakej scény. Predohra.
Predohra, čiže uvertúra, je úvodná hudba, ktorá vovádza poslucháčov do atmosféry predstavenia. Počúvame úryvok z predohry k opere Barbier zo Seville skladateľa Gioacchina Rossiniho. Ária. Ária je melódia, ktorou hlavné postavy opery vyjadrujú svoje city a myšlienky predstavenia. Predvádza sa samostatne, mimo operného diela na koncerte. Ária patrí medzi najkrajšie operné prvky. Pozrieme si úryvok árie Figara z opery Barbier zo Seville skladateľa Gioacchina Rossiniho. Nella città largo la presto bottega che la magia presto che bel dire che bel piacere per un barbiere di qualità lo figura bravissimo fortunatissimo per verità bravo fortunatissimo per verità
giorno di rusta, mil cuccagni e per barbiere, vita più nobile non usila. Tra la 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 la. Resti ripetti, la siete forti al mio comando, tutto qui sta. Resti ripetti, la siete forti al mio comando, tutto qui sta. Fai la risorsa, poi del mestiere, con la donnetta, col cavaliere, con la donnetta, tra-la-la-la-la-la, col cavaliere, tra-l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 a, che bel vivere, che bel piacere, che bel piacere per un barbiere di qualità, di qualità. Tutto mi chiedono, tutto mi vogliono, donne e ragazzi, vecchie fanciulle, buona parrucca, presto la barba, buona sanguigna, presto il biglietto, tutto mi chiedono, tutto mi vogliono, tutto mi chiedono, tutto mi vogliono, buona parrucca, presto la barba, presto il biglietto, ecco Figaro! Figaro, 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 Figaro! Ahimè, che funebre, che molla, uno alla volta, per carità, per carità, per carità, uno alla volta, uno alla volta, uno alla volta, per carità. Figaro, son qua, ehi, Figaro! Sono qua, Figaro là, Figaro qua, Figaro là, Figaro su, Figaro giù, Figaro su, Figaro giù, pronto prontissimi, sono come palme, sono le fantomo della città, della città, della città, della città, della città. Ah, bravo Figaro, bravo, bravissimo, ah, Figaro, bravo, bravissimo, ah, tu futuro, non mancherà, la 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 la, ah, tu futuro, non mancherà, quando il fatato nella città, quando il fatato nella città, nella città, Recitativ. Recitativ je spjevaný hovor v malom tónovom rozpetí. Používa sa namiesto obyčajného hovoru. Ensemble solistov. Ensemble solistov môžu byť duetá, tria alebo kvartetá a v nich sa prejavuje dramatickosť deja. Z čoho sa skladá operné dielo? Opera sa delí na dejstvá, ktorých môže byť 2 až 5. Každé dejstvo sa člení na menšie časti, scény. Pri zmene scény sa mení vzhľad javiska. Pozrieme si prípitok z opery Traviata skladateľa Giuseppa Verdiho. Poiché quell'occhio al cuore onnipotente va, viviamo, amor, amor, fra i calici più di magia avrà.
ancora